Vážené dámy, vážení páni, pripadla mi milá povinnosť privítať vás na dnešnom slávnostnom zhromaždení promócii absolventov doktorandského a bakalárskeho štúdia, študijných programov strojárske technológie a materiály a špeciálna strojárska technika Fakulty špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Dovoľte, aby som vám predstavil prítomných akademických funkcionárov Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne a Fakulty špeciálnej techniky. Jeho magnificenciu, docenta inžiniera Jozefa Habánika, filozofie doktor, rektora Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Jeho spektabilitu docenta inžiniera Petra Liptáka, kandidáta vied, dekana Fakulty špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Ich honorability inžinierku Máriu Ličkovú, filozofie doktor, prodekanku Fakulty špeciálnej techniky. Inžiniera Štefana Pivka, filozofie doktor, prodekana Fakulty špeciálnej techniky. Inžiniera Ivana Kopeckého, filozofie doktor, predsedu Akademického senátu Fakulty špeciálnej techniky. Srdečne vítam nášho vzácneho hostia, inžiniera Pavla Radiča, riaditeľa certifikačného odboru Výskumného ústavu zvárackého v Bratislave. A v neposlednom rade vítam absolventov doktorandského študijného programu strojárske technológie a materiály a bakalárskeho študijného programu špeciálna strojárska technika Fakulty špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Prosím o spektabilitu docenta inžiniera Pavla Liptáka, kandidáta vied o zahájenie promočného aktu. Ďakujem promotorovi, inžinierovi Jozefovi Ligášovi, filozofie doktor, prodekanovi Fakulty špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne za predstavenie akademických funkcionárov. Vaša magnificencia, vážený pán rektor, docent inžinier Jozef Habánik, filozofie doktor, ako dekan Fakulty špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne, dovolil som si vás pozvať na toto slávnostné zhromaždenie absolventov našej fakulty, ktorí dnešným dňom prevezmú vysokoškolský diplom. Prítomné dámy a páni doktorandského štúdia ukončili svoje štúdium v študijnom programe strojárske technológie a materiály na Fakulte špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne a vyhoveli všetkým podmienkám stanoveným k dosiahnutiu akademického titulu doktor, filozofie doktor. Prítomné dámy a páni bakalárskeho štúdia ukončili svoje štúdium v študijnom programe špeciálna strojárska technika na Fakulte špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne a vyhoveli všetkým podmienkám stanoveným k dosiahnutiu akademického titulu bakalára. Preto vám, pán rektor, veľmi rád tlmočím ich žiadosť, aby ste zo svojej moci rektorskej dovolili prehlásiť dnes na tomto slávnostnom zhromaždení absolventom doktorandského štúdia, doktormi filozofie doktor, a absolventov bakalárskeho štúdia bakalárov. Naša spektabilita, vážený pán dekan, docent inžinier Petr Lipták, kandidát vied. S potešením som si vypočul vašu správu, že prítomné dámy a prítomní páni úspešne zložili všetky predpísané skúšky, pretože splnili aj všetky ostatné podmienky predpísané zákony Slovenskej republiky, súhlasím, aby bol na našej univerzite
absolventom doktorandského štúdia priznaný titul doktor filozofie doktor a absolventom bakalárskeho štúdia priznaný titul bakalár. Ďakujem. Prosím pána promótora, inžiniera Jozefa Eliáša, doktora filozofie, doktora dekána fakulty špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne o vykonanie slávnostného aktu priznania akademického titulu doktor filozofie doktor a bakalár absolventom fakulty špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Vaša magnificencia, na fakulte špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne sa k obhajobe doktorandskej dizertačnej práce v študijnom programe strojárske technológie a materiály študijného odboru 527 strojárske technológie a materiály prihlásilo celkom 7 doktorantov, ktorí v dňoch 26. a 27. augusta 2013 úspešne obhájili doktorandské dizertačné práce. Na fakulte špeciálnej techniky Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne sa k štátnej skúške v bakalárskom študijnom programe špeciálna strojárska technika študijného odboru 521 strojárstvo prihlásilo v akademickom roku 2013-2014 celkom 17 absolventov v externej forme a 1 absolvent v dennej forme bakalárskeho štúdia, ktorí dňa 30. januára 2014 úspešne vykonali štátne skúšky. Absolventi doktorandského a bakalárskeho štúdia vyhoveli všetkým zákonným podmienkám, ktoré sú predpísané pre dosiahnutie predpísaného akademického titulu a preto môžu po zložení sľubu obdržať vysokoškolský. Vážené absolventky, vážení absolventi, pretože ste žili riadnym životom od občianskych zákonov a vysokoškolských zvyklostí a zložili ste všetky predpísané skúšky, budete dnes slávnostne promovať. K tomuto vás zaväzuje promočný súd. Prosím, aby jeden z vás predniesol v mene všetkých promovaných absolventov slávnostný sľub. Prosím, vážené zhromaždenie, aby pri skladaní sľubu povstali. Sľubujeme, že titul bakalára, ktorý nám bol dnes udelený, zachováme bezúhonný a nedotknutý. Vzdelanie, ktoré sme získali na Trenčianskej univerzite Alexandra Dubčeka v Trenčíne, budeme naďalej prehlbovať a uplatňovať v praktickom živote. V duchu poslania Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne budeme po celý život šíriť myšlienku humanizmu a demokracie, budeme ctiť slobodu, pravdu a spravodlivosť. Sľubujeme, že Trenčiansku univerzitu Alexandra Dubčeka v Trenčíne a jej fakultu špeciálnej techniky zachováme v úcte a vždy budeme podľa svojich síl podporovať jej činnosť a záujmy.